Dnes sme prišli na pohár vína s Jakubom Nichtom do priestorov Šumu, kde sa konajú aj rôzne netradičné podujatia, ako je napríklad aj ochutnávka vín Nichta. Vychytal si také fajn košické počasie, ten vietor bol včera horší, takže dneska máš šťastie, ale dobré víno patrí ku každému počasiu, nie? Čo myslíš? Myslím si, že určite. Ty vlastne vína vyrábaš spolu s otcom, čiže už nejaký ten čas asi fungujete takto spolu dvaja. Chcel si byť vždy vinárom? Narodil som sa do vinárstva, tak by som to povedal, lebo vinárstvo rástlo spolu so mnou a postupne som zistil, lebo som si povedal, že áno, chcem byť vinár, alebo chcem tam pokračovať v tom našom rodinnom biznise a chcem pokračovať vo vinárstve a vyrábať víno, takže rástlo to so mnou postupne. Nemôžem povedať, že od malička by som bol taký, že chcem teda skutočne robiť víno a nič iné, ale uvedomil som si, že je to to, čo ma naplňa a najviac baví a vidím tam hlavne ten zmysel toho, že dokážeme niečo tvoriť u nás v Čajko. A čím si chcel byť, keď si bol malý Kupko? To je dobrá otázka. Nemal som to nejako rozhodnuté, ale moji starí rodičia strašne chceli, aby som bol doktor alebo lekár. Čo som im ja od malička tvrdil, že určite tým lekárom nebudem. Potom som to možno, že aj chvíľu zvažoval, ale to bolo skutočne len také zvažovanie, ale povedal som si, že chcem robiť víno, ale mňa od začiatku alebo od malička bavil kontakt s ľuďmi, takže určite by som, keby nerobím víno, tak si myslím, že sa venujem nejakému štýlu obchodu. A koľko si mal rokov, keď si prvýkrát ochutnal víno? To si nepamätám, ale tak skutočne, že ochutnával tak od nejakých 15. Povedzme, že to začalo byť také intenzívnejšie, že ma ocno zobral do pivnice a skutočne začali pozerať na to, že aké je toto víno, ako chutí, čo sa mi páči, čo sa mi nepáči, takže povedzme od nejakých 15. Ale to bola práca samozrejme, hej. Ono to aj stále, aktivy práce, ja sa vždycky smejem, že veľa ľudí si povie, robiť vo vinárstve, to je super a ja im potom poviem, ale to je niekedy o 7 ráno a 80 zoriek do 4 po obede, to už taká zábava nie je. A hlavne, keď je to, povedzme, to obdobie novembra a chutnáte dvojtyžňový Alibernet z 10. súdu, tak to tiež vie byť ako keby náročné, a hlavne na sústredenie. Takže je to robota ako každá iná, ale si myslím, že zaujímavá. Určite áno. A chcela som sa ťa opýtať, ty sa považuješ za takého tradičného vinára, alebo už sa považuješ za takého nejaký moderný štýl? No ja si myslím, že robíme moderné vína, alebo sme moderné vinárstvo, ktoré verí hlavne moderným technológiám, či už vo vinohrade, alebo aj vo vinárstve, ale sme vinárstvo, ktoré vyrába víno z hrozna a iba z hrozna, takže tak by som to možno nejako definoval, že snažíme sa robiť tie vína moderné, čisté, ale chceme, aby v nich bolo cítiť tie naše vinohrady a ten náš terroir tekova, ktorý nám dáva. A vy máte všetko už len vlastné vinohrady, hej? Áno, už viac ako, dá sa povedať, že 15 rokov, alebo z roku 2010, keď nám začala rodiť parcela na Kruhoch, tak vyrábame vína už iba z vlastného hrozna a postupne v podstate sme sa dostali na našich 30 hektárov vlastných vinohradov, čo je taká výmera, pri ktorej chceme aj zostať. Nechceme nejako narásť teraz skokovo, chceme sa stále hýbať okolo 30 hektárov vinohradov, ale taký náš najväčší cieľ je, aby sme znížili ten počet odrôd, ktoré máme vysadené vo vinohradoch, čo nie ide tak úplne skokovo zás, ale musí to nejakú dobu trvať, lebo s vinohradom to nie je také jednoduché, že na jar zasejem a povedzme, že na jeseň zbieram úrodu, ale len ten proces toho, kým začne ten mladý vinohrad rodiť, trvá 3 alebo 4 roky. Takže toto nám bude chvíľu trvať, ale chceli by sme sa dostať povedzme na nejakých 8 odrôd, ktoré si myslíme, že do nášho regiónu Tekova patrí. A čím je ten región Tekov a všeobecne akože Čajkov, čím je ten terroir taký špeci, čo vás odlišuje? To najdôležitejšie alebo to najšpecifickejšie je to podložie a to je táto vulkanické podložie. Máme tam veľmi veľa tufu vo vinohradoch, riolitu, andezitu, takže vulkanických hornín, za ktoré vďačíme teda sopke Sitno nedaleko Banskej Štiavnice. Celkovo vinohradníctvo v tom Čajko alebo v Tekove bolo naviazané silne na tú Štiavnicu, ale je to práve to podložie, ktoré robí tie naše vína veľmi minerálnymi, plnými, majú dobré kyseliny, dokážu výborne vyzrievať. Možno nie sú až tak extrémne aromatické ako z nejakých ľahších pôd, ale sú to vína, ktoré vás nikdy nesklamú, ani keď si ich otvoríte ako starší. Je ešte nejaký, povedzme, aj svetový región, ktorý ty považuješ za taký tvojmu srdcu blízky, že odtiaľ vína teda ti veľmi chutia? No, ja mám rád celkovo odrodu Riesling rínsky a bublinky, takže to sú také možno dva typy, ktoré preferujem. Takže čo sa týka Rieslingu, tak ako určite Nemecko, alebo povedzme nejaký Mosel, Saar, alebo povedzme Wachau. A čo sa týka tých bubliniek, tak možno nepoviem šampáň, ale poviem možno, že Metodo Classico, takže nejaký Trento, Talian. Výborne.
Aj ty si mal možnosť chodiť po takých nejakých vinárstvách po svete a si tam to vyskúšať, porovnávať, testovať, objavovať? Áno, je to akoby taká moja záľuba, alebo vždycky, keď idem na dovolenku, tak sa snažím ochutnať niečo miestne a ochutnať nejaké vína, ako to robia, ale vždycky, keď mám možnosť, tak sa snažím ako keby vycestovať za tými vinármi a ide mi hlavne o to, aby som sa porozprával priamo už s vinárom, a keď chcem navštíviť nejakého vinára, tak sa snažím hľadať z veľkej väčšiny akoby vinárov, povedzme, že našej veľkosti, našej kategórie, aby som neprišiel zase možno k nejakému obrovskému vinárovi alebo možno aj nejakému úplne malinkému vinárovi, ale k vinárovi, ktorý má hlavne vlastné vinice, vyrába to víno povedzme vo veľkej väčšine z vlastného hrozna a robí možno povedzme nejako štýlovo podobný štýl vína. Čo sú tvoje také sny alebo priania do budúcnosti, čo sa týka súvislosti s vašim vínom Nichta? No, ja by som bol rád, aby naše vína boli stále partnerom veľmi dobrej gastronómie, lebo to ich hlavné miesto, alebo kde vidíme tie naše vína, je v spojitosti s dobrým jedlom, aby boli v dobrých kvalitných podnikoch, aby boli možno takým symbolom alebo synonymom toho, že to je dobrý podnik, tam majú Nichtu, alebo tam majú tá vína z vinárstva Nichta, a chcel by som, aby sa mi podarilo skutočne to, že budem vyrábať vína z pár odrôd, možno viacero typov, a takým mojím možno najväčším momentálnym snom je viac venovať metóde výroby bubliniek, ale tradičnou metódou. A čo máme teraz naliaté vlastne? V pohári máme peseckú lejanku, takže tú najtypickejšiu odrodu pre nás. Aj som ju náročky vybral, myslím, že lejanka je odroda, ktorá je skutočne taká pretekov jedinečná, ale aj tie vína sú veľmi zaujímavé a ťažko sa možno niečím dajú nahradiť a sú práve také tie naše jedinečné, a to je tá odroda, na ktorej sa skutočne snažíme stavať. A sme radi, keď sa na tom vínom lístku alebo na tej vínej karte objaví tá pesecká lejanka práve od nás. My vo vinárstve ju robíme na viacero spôsobov. V pohári máme tu z našej základnej rady Classic, ktorá sa vyznačuje povedzme výraznejšou aromatikou a je tam jemný zvyškový cukor, ktorý tej peseckej platí alebo patrí, ale my práve peseckú lejanku robíme ako také úplne prísne suché víno s 1 gramom zvyškového cukru s vysokou kyselinou. To je taká tá naša typická lejanka pretekov, a pesecká tým, že má super kyseliny, je výborná aj na výrobu bubliniek, preto z našej portfólia alebo z našej ponuky môžete ochutnať aj peseckú lejanku v prevedení šampanského alebo tá šampanskej metódy, takže bubliniek vyrobených metódou kvásenia vo fľaši. Tak na zdravie, Kubo. Ďakujeme ti veľmi pekne, že si nám toľko porozprával, že si nám doniesol skvelé víno a prajeme ti veľa úspechov. Ďakujem podobne a verím, že naša spolupráca bude pokračovať. Na zdravie.